Pán doktor, presne takéto príznaky mala moja sestra, keď mala infarkt. Takú bolesť pri srdci, také tlaky. Bože, ja umieram a ja nemám spísaný ani závet. Ja nemám dediča, všetko zožerie, to je to na nič hodný štát. Dýchanie máte v poriadku. Hlavne sa upokojte, pani Pavlíková. Čo ste večer jedli? Večer? Ja som jedla fazolovú polievku a segedísky. Prepáčte, ročku, nezlaknite sa. Myslím, že to nebude infarkt, ale... Zastavené vetry. My to voláme prdíky. Tlačila segedín. Ježišmaria, pán doktor, ja vám ďakujem, vy ste ma zachránili. Ale to bolo varovanie do budúcna, aby som si spísala závet. Určite. Tak ja idem, ja vám ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám. Hlavne, ďakujem. Že ste v poriadku. Tak. Dovidenia. Dovidenia, dovidenia. Hneď som vedel, že tu niečo smrdí. Rozumiete? Áno, vy ste fantastický. Zdravím, kamaráti. Dobrý deň. Kto si dá výborný koláčik z bufetu? Sú fantastické. Fú, Tomáško, a mohli by si tu z času na čas vyvetrať, ne? Ale to nie je ja. Dobre. Zapredená ambulancia je vždy lepšie ako byrokracia papierovačky v podobe Hadriany. Hľadáte útočisko pred povinnosťami, čo? Také, tak by sa to dalo povedať. Keď vás tu už takto máme, chcel som vám porozprávať o filme a... Čo tu tam ten Magor s tou peknou Majkou zase stvára? No, počul som o vás, že viete dnes vynikajúce torty, tak či by ste jednu takú nenapiekali pre moju dceru, zajtra má narodení. Prepačte, pán doktor, ale ja dnes večer už niečo mám. A čo, rande? Čo, frajer, počkaj, ja vám zaplatím, nie, dobre. Ale čo to má znamenať, ty chrapuň jeden? Ponižovať Vilmu flirtovaním so sestričkami? Už si raz odo mňa vyfasoval. Chceš znovu? Pán riaditeľ, Darovec s Vilmou sa už rozišli. Čože? Čo? Tak ti veľmi pekne ďakujem. Ja som ťa prosil, aby to zostalo len medzi nami. Martin, ale ja som to... To nie to ja som na to prišiel. Dedukcia. No moment. Prečo si mi o tom nič nepovedala? No, aby si sa o nič nepokúsil. A obaja ste u mňa skončili. Ale... No vidíš, kvôli tebe mi stúpol tlak na 126 a spálil som 16 kalórií. Adriana, do riaditeľnej. Bleskem, máme meeting. Poďme. Ale... Poďme, rýchlo. Štela. Ja mám na to nos. Zase vyriešil ďalšiu záhadu. No ale bolo to očividné.